Najlepšie rande, aké ste kedy mali? Kto povedal, že to musí byť káva? Príďte zažiť rande na lyžiach. Ráno vyjdeš z hotela a si rovno na svahu. Bez presunov a bez stresov. Ak si na lyžiach neveríš, Počas celého pobytu vám bude k dispozícii inštruktor lyžovania, ktorý vám rád pomôže. čo ťa bude čakať? Spoznáš nových ľudí, Dáš si drink, zašportuješ si priamo na svahu. a zarandíš si. Ak nemáš lyžiarsku výbavu, Môžeš si ju vypožičať priamo v hoteli Družba. a ak lyže máš a potrebuješ servis, Ten je tiež priamo v hoteli. A ak lyžovanie nie je nič pre vás, môžeš si stráviť deň po svojom. Napríklad vo wellnesse. Ak rád plávaš, k dispozícii máš obrovský bazén aj s inštruktorom. Ak sa chcete zapotiť, na výber máte 4 párne sauny, 4 suché sauny a 2 výrivky. V cene lístka máte víkendový pobyt, raňajky a večeru, rané plávanie, inštruktora plávania a lyžovania, speed dating, živú hudbu a večer plný zábavy. No a ak toto znie ako niečo pre vás, tak príďte 13. marca 2026 do Jasnej, do hotela Družba, zažiť unikátne rande v meste na lyžiach.